Zdravím všetkých, ja som Tomáš Vranka, no a vítam vás pri ďalšom videu v rámci výsledkovej sezóny. Máme tu už štvrtú veľkú technologickú spoločnosť, ktorou bol Amazon a vyzerá to tak, že Amazon aspoň čo sa týka reakcie akcie na tie výsledky zachraňuje tie predchádzajúce tri spoločnosti. Takže poďme sa pozrieť na to, aké čísla nám Amazon priniesol. Ako vždy, ešte predtým, ako prejdeme k výsledkom, tak tu máme toto upozornenie na rizika. Pokiaľ máte radi túto našu tvorbu, alebo pokiaľ sa vám páči, tak budeme tiež radi, pokiaľ nám dáte odber na YouTube. A opäť pripomína možnosť práce u nás v rámci XTB. Máme zverejnené pracovné príležitosti aj u nás na webovej stránke. Týka sa to aj teda slovenskej, aj českej a dokonca aj maďarskej pobočky. Takže kto by mal záujem pracovať u nás v rámci XTB, tak sa hláste, posielajte CVčka. Poďme už ale k samotným výsledkom Amazonu. Tie boli naozaj celkom dobré. EPS 0,94 dolára, čakalo sa 0,6 dolára, takže prekonanie o 56%. Oni tam mali ešte EPS bez započítania Rivianu, kde majú pozíciu celkom veľkú, ktorú musia takto reportovať. Pokiaľ by sme to ako keby odrátali ten Rivian, tak ten zisk by bol 0,83 dolára, čakalo sa 0,58, takže prekonanie o 42%. No a tržby 100 43 miliard, čakalo sa 141,5 miliardy, takže prekonanie odhadov o zhruba 1,1%. Medziročne rastli tržby o 10,3%, po minulom jednocifernom kvartáli opäť Amazon rastie dvojciferne. V reporte oni potom mali ten porovnateľný rast tržieb dokonca o 13% uvedený. Net income, to znamená čistý zisk firmy, bol 10 miliard amerických dolárov, pred rokom to bolo 2,9 miliardy, takže rast o koľko? O možno nejakých vyše 200%, Rivian im potom pridal k zisku 1,2 miliardy amerických dolárov, ale teda opäť pripomínam, že ten zisk je pri Amazone veľmi volatilný a asi by sa mu neprisudzoval až takú nejakú veľkú váhu. Amazon má niekoľko segmentov, ja podľa veľkosti ku každému z nich, vám teda niečo poviem, čo mi prišlo zaujímavé, alebo čo je podľa mňa dôležité takto spomenúť. Oni to reportujú tak, že niekde majú len tržby a niekde potom ukážu aj ten operating income. Takže prvý najväčší segment z hľadiska tržieb sú teda tie online obchody alebo online stores. Cen spada tá ich samotná platforma Amazon a to prostredníctvom alebo to, čo prostredníctvom nej teda predávajú. Tržby 57 miliard amerických dolárov, rast o 7%, potom oni nazývajú tie predajne v Severnej Amerike, alebo teda ten segment ako North America, tam bol celkovo operating income 4,3 miliardy amerických dolárov, takže konečne celkom fajn zisk. Pred rokom tu mali stratu 412 miliónov amerických dolárov a tento segment Severnej Ameriky rástol o 11%, ale pozor, tam ako keby oni to majú tak skombinované, že potom keď sa bavíme o tom segmente Severnej Ameriky, tam okrem tých online stores potom patria aj nejaké tie služby pre tretie strany, tie fyzické obchody a tak ďalej, jednoducho všetko to, čo majú teda podľa toho regiónu. No a potom zvyšok predajú majú, že International, tam spada Európa, Japonsko, ja neviem, Veľká Británia a tak ďalej, a tam bol Operating Income strata 95 miliónov amerických dolárov, ale pred rokom tam mali stratu až 2,5 miliardy amerických dolárov, takže aj tu sa v podstate dostávajú pomaly do plusu a tržby im tu rastli o 16%. K tomu tam mali potom kopec informácií, ako im in to dobre funguje, ako zrýchľujú a zefektívňujú doručovanie a tak ďalej. Ďalší segment v third party sellers služby pre tretie strany, tržby veľmi pekných 34 miliard amerických dolárov, rast o 20%. Veľmi pekné čísla, majú s tým menej starostí, mali by tam byť teoreticky asi aj vyššie marže a malo by to znižovať také tie regulačné a monopolné tlaky na ten Amazon lebo jednoducho poskytuje tie služby takto aj tretím stranám. Takže teoreticky dobre, že rastie tento segment. Tretí segment, asi taký najzaujímavejší alebo najdôležitejší, je teda ten Cloud AVS. Bol to hlavný ťahun získovosti tých posledných rokov. Tržby tu boli 23 miliard amerických dolárov, čo je medziročný rast o 12%. Tu bol operating income, teda prevádzkový zisk 7 miliard amerických dolárov, pred rokom to bolo 5,4 miliardy, takže tiež celkom slušný rast. Tu ale treba dodať, že je to najpomalší rast zo všetkých cloudov. Google Cloud rastol o 23%, Microsoft dokonca o 29% a Amazon len o 12%. Tu tiež samozrejme spomínali AI ako inak, ale samozrejme tie veci v rámci cloudu využívajú, mali tam spomenuté tie ich vlastné čipy. Amazon Bedrock, ten zase pomáha budovať zákazníkom vlastné jazykové modely. Uh, oni majú potom aj vlastné jazykové modely, ktoré vytvára Amazon. Hovorili potom, že AI je príležitosť, ktorá má hodnotu desiatok miliard amerických dolárov pre Amazon na tržbách na najbližšie roky. Takže to je taká asi pozitívna informácia. A asi to bol jeden z tých dôvodov, prečo tie akcie vyskočili. No a spomínali tam kopec zákazníkov aj nových, ja neviem, BMW, Occidental Petroleum a tak ďalej. Uh, inak čo sa týka toho cloudu, tak Amazon tu veľmi mierne nesplnil očakávania. Čakali sa tie tržby ešte. 0,3 vyššie, ale bol tu veľmi pekný ten operating income, ktorý sa čakal o zhruba 1 miliardu menší. Takže v podstate by som povedal, že ten cloud ako relatívne ok, alebo relatívne úspešne vzhľadom na to, čo sa čakalo. Ďalší veľmi zaujímavý segment, s ktorým sa ráta aj do budúcnej reklama, to je tá reklama, že keď niečo hľadáte na tom Amazone, tak vám to zobrazí platené príspevky toho, čo hľadáte. Tržby tu boli 12 miliard amerických dolárov, čo predstavuje rast o 26 len pre porovnanie, tak reklama Google rastla o 9%, Microsoftu o 10%. Na to, koľko o tom hovorili od začiatku roka, tak ten Microsoft asi teda nič moc z tohto hľadiska. Mete rastla reklama o 23%, no a tomu Amazonu teda, ako už som spomínal, o 26%, takže naozaj veľmi pekné čísla. Pre toto super číslo dá sa povedať, že potvrdzuje aj teda ten dobrý stav toho reklamného trhu, čo hovoril aj teda Google a Meta, takže tu prekonali očakávania, neviem úplne presne, čo, čo k tomu dodať, myslím, že o nejaké 3-4%. No a potom také tie ostatné segmenty, napríklad predplatné, tam rátame ten Amazon Prime, tu ich hudbu, video a podobne, tržby 10 miliard amerických dolárov, rast o 14%, physical stores, to sú tie ich fyzické kamenné obchody, tržby 5 miliard amerických dolárov, rast o 6%, uh, other segment iné uh, tržby 1,2 miliardy uh, dolárov pokles o 3%. Uh, v reporte tam mali potom kopec uh, pokecu k tým jednotlivým segmentom majú tam toho naozaj strašne veľa, takže ja to všetko pripnem po to video a kto chce, tak si to môže prečítať. No a ten výhľad na ten aktuálny kvartál tržby čakajú 160 až 167 miliard amerických dolárov, takže sa počíta s rastom nejakých 7 až 12%, ono je pred nami uh, pochopiteľne ten silný vianočný kvartál, takže preto aj tie tržby takto medzi kvartálne celkom výrazný nárast. Operating income potom oni čakajú na úrovni 7 až 11 miliard amerických dolárov. Pred rokom za ten štvrtý kvartál to bolo 2,7 miliardy, takže čaká sa pekný nárast. No a očakávania v oblasti net incomeu boli na úrovni 8,7 miliardy. Takže plus minus je to v súlade s tým, čo sa, čo sa čakalo, to čo teraz povedal Amazon. Takže celkom fajn výhľad, ten zisk im pomaličky rastie a vyzerá to takže Amazon aspoň trochu začína zarábať. Niekto sa ma myslím včera pýtal aj na uh, SBC, to znamená Stock Based Compensation, uh, tie boli za minulý kvartál 5,8 miliardy, pred rokom to bolo 5,5 miliardy, takže také štandardné tempo, uh, nič extra zaujímavé tam asi nebolo. No a firma tiež osekávala náklady a prepúšťala nejakých technologických zamestnancov, čo im tiež teda určite pomohlo zvýšiť tú získovosť. No a tie akcie po výsledkoch rastu o 5%, tie výsledky boli dobré, ale človek by tam čakal, že pri tomto sentimente tie akcie budú padať, pretože Google rastol ten cloud o 23% a bol to relatívne veľký problém. Vidíte, že tie akcie potom odpísali 10%, tu vidíte, že im ten cloud rastie o polovicu menej, o nejakých, ja neviem, 12% a akcie je up o zhruba 5%, takže ja sa akože teším, ale naozaj tie reakcie tých trhov sú veľmi, veľmi zvláštne tie posledné dni, Ale zase ten Amazon mal o dosť vyšší zisk, ako sa čakalo, neviem, je to asi súhra teda viacerých faktorov, ale uh, vidíte, treba rátať aj s takýmito vecami, pokiaľ človek sa pustí do investovania. Uh, potom, keď sa pozrieme do Bloombergu, tak opäť tie najdôležitejšie čísla, ja som tu všetko spomenul, vidíte, majú tu ten net income uh, tých zhruba 10 miliard amerických dolárov, ten rast tržieb o tých zhruba nejakých 13%, takže pekné. Uh, pekné čísla. Pardon, ja pozerám, že úplne na začiatku som tuším hovoril, že im rásli tie tržby o nejakých 10, niečo percenta. To malo byť teda samozrejme tých, tých 13, čo som, čo som hovoril. No tu majú potom tie, aha, ja som si to pomýlil teda s, týmto, s tými poslednými 12 mesiacmi, tak každopádne tie, ten rast tržieb o 10,3% mali v rámci tých posledných 12 mesiacov, no a za celý tento rok sa očakáva rast tržieb o 11%, budúci rok o 12%, percent. no a vidíte, že aj tá získa by mala celkom výrazne rásť. Našiel som aj zo pár zaujímavých grafov. Tu v podstate môžete vidieť, ako sa vyvíjajú tržby za reklamu Amazonu. V prvej časti obrázku to vidíte v absolútnej hodnote v miliardách. Vidíte, že za ten posledný kvartál to mali 12,06 miliardy, takže historicky najvyššia hodnota. Keď si to porovnáme s nejakým rokom 2020, tak vidíte, že už sú možno na nejakom dvoj až trojnásobku a dole tu zase vidíte tempo rastu toho reklamného biznisu, takže ten minulý rok celkom útlom a vidíte, že tie posledné 4 kvartály rastie aj teda tempo toho rastu. Takže pekné čísla. Tu zase môžete vidieť, vidieť čísla z cloudu, hore vidíte tržby z toho AVS, ako rastú na tých posledných 23 miliard a tu vidíte, aký máme ten operating income. Takže tiež sa tu nachádzame na historicky najvyššej hodnote, takže tiež pekné. No a narazil som ešte na takýto obrázok od, od Reuters, ktorý ukazuje, ako rastú jednotlivé klaudy. Vidíte, že teda sa spomaluje ten rast v prípade teda všetkých klaudov, že to spomalenie toho rastu je najvýraznejšie, pritom teda Amazone, ktorý padol na toho 12,3%. Vidíte, že tie posledné roky sa Microsoft Azure a Google Cloud držali plus, plus minus rovnako, ale že tie nožnice sa roztvorili ten posledný kvartál. Takže aj to, to je to, čo som hovoril zvláštne, že jednoducho si zoberte, že Microsoft prekonal očakávanie v oblasti toho cloudu, že rastol o 29% a tie akcie pár percent pridávali, Google spadol o 10% a Amazon, čo má najnižší rast, tak rastie zatiaľ o 5%, ale uvidíme, keď sa ten trh otvorí, ako to bude vyzerať, čo sa tam ešte pomení. No a máme tu ešte aj tieto čiastkové výsledky. Vidíte, že viac menej všetko sa teda zelená. Ja som tu tie jednotlivé segmenty rozobral, takže tiež si to ešte bližšie pozrite. Kto má záujem a takto vyzerá ocenenie Amazonu z hľadiska price earningov. Momentálne sa nachádzame na 56 násobku, ale ona je to naozaj veľmi volatilná metrika, ktorá sa odvíja teda hlavne od toho, že aký ten zisk Amazon vyreportuje a ten zisk býva veľmi volatilný, takže vidíte, hej, v priebehu proste pár mesiacov padlo to ocenenie zhruba na nejakú tretinu. Čo ale môže byť, alebo kde sa dajú možno tie trendy sledovať lepšie, je pri Amazone Price to Sales Ratio, kedy vidíte, že sa nachádzame na takých relatívne podpriemerných úrovniach, vidíte, že v podstate sa nachádzame na nejakom 2,5 násobku alebo 2,2 násobku ročných tržieb. Opäť, keď si to porovnáme s nejakým tým hypovým rokom 2020, tak tam sa Amazon obchodoval za pomaly až nejaký 5,5 násobok ročných tržieb. To bolo z Bloombergu všetko, poďme sa ešte pozrieť na to, že ako nám tu vyzerá ten Amazon z hľadiska toho, toho grafu. Od tých maxim nachádzame sa koľko? nejakých 16% dole od tých lokálnych, od tých historických je to ešte o niečo horšie, nejakých 37%, dnes teda by to malo otvoriť o zhruba 5%, takže rátam, že niekde okolo úrovne 125, tak uvidíme, čo tá akcia povie, ale aj ten Amazon od tých lokálnych minim pridal 80%, teraz mierna korekcia. No, ťažko povedať, netrúfam si asi ani zďaleka typovať, že ako, ako to bude vyzerať s tým Amazonom. No a opäť oni tu majú ten report, tu majú na začiatku nejaké tie high IT číselné, tu potom popisujú nejaké tie ich úspechy v rámci tých jednotlivých segmentov, tu majú nejaké veci k tomu cloudu a tie jednotlivé podsegmenty, ako sa im darí, tak to nájdete úplne túto dole. Toto je to, čo ja som rozoberal, tu vidíte tržby napríklad za ten cloud, jednotlivé kvartály, takže to si všetko môžete popozerať, ako vždy, pripnem to teda pod video. Uh, ja vám ďakujem v tejto chvíli veľmi pekne za pozornosť. Už nám teda z tých veľkých technologických firiem ostáva asi, uh, asi len Apple, ktorý reportuje takto o týždeň. Takže budúci piatok uh, v podstate skončia tie najzaujímavejšie spoločnosti, ale myslím, že tam máme aj kopec iných ešte zaujímavých firiem, takže na to sa určite ešte teda pozrieme. Uh, na dnes uh, vám ešte možno spravím výsledky Intelu, uvidíme, že ako sa k tomu dostanem, ale teda tento týždeň bol celkom výživný, konečne sa nám trošku rozhýbali trhy, takže... Uh, konečne, konečne nejaké vzrušo na tých, na tých, finančných trhoch. Každopádne ďakujem teda veľmi pekne zatiaľ za pozornosť. Budeme sa dnes asi ešte počuť. Dovtedy budeme rádi, pokiaľ si prehráte naše predchádzajúce videá alebo nám dáte odber na YouTube.